Takže ahojte ľudia. Máme tu druhý diel, jak ste chceli. Sice žiadne zvládnutia nie sú na mojom prvom diele a nevadí. Takže ideme na to. Máme tam ten skin, ktorý ste aj chceli a ideme na to. Dobre, takže dáme play. Dúfam, že ma počujete, lebo niekedy rozprávam potichu. Aj. Inak dali do shopu tento pickaxe vzácny. The Champions. Dobre, keď počujete video, tak počujete, ale teraz kúkam video práve. Ježiš, oni povedali tento tanec. Počkajte ľudia, ako ma uvidíte, tam vás. Keď mám V-Bucksy, tak si ho kúpim, ale nemám V-Bucksy. Dobre, takže ideme do hry. Dobre, epiky, dvojky. Poďte sem, typkovia. Okay, toto celé si tu robí. Dobre, takže môžeme sem padať, to je jedno, máme tam padať. Jen tak je to kúsok, síce to ukazuje 1000 niekoľko metrov, ale pôjdeme toto normálne odtiaľto. Dobre, takže ideme rovno. Dúfam, že tam stihne dopadnúť. Skoro som padal na pamätáte sa? No tak tam asi nedopadneme úplne, tak padneme sem a hotovo. No, to by som nedal, to by som tam ešte musel prebehnúť, ale to sa mi nechce. Toto preskúmam a idem tam potom. No to vyhodím. No, počkaj, to som sa pomýlil. Nie! Vadí. Tam asi už nepôjdeme do boju sa zóny, chápete? Ešte bojkov.
ešte stále. Tak ja už hrám Fortnite rok. Áno, rok. Najviac. Hrám Fortnite. Také to divné, tu asi niečo bolo. Podľa mňa toto kolo nevyhrám, to sa mi nestáva tak často. Ja som inak nikdy nevyhral toto OG. Nikdy v živote som to nevyhral. Ja sa môžem snažiť akože, ale nikdy to nevyhrám. Furt ma zabije nejaký týpek. Toto tu ešte preskúmam, možno, podľa mňa to nebude zle. Podľa mňa toto bude už preskúmané. Nie. No, dobre, to už. Taká epika. Počkej. Som zvedavý, že čo? Áno, je to epika. Počkať, na čo je toto? To je na túto väžu. Ja som mal len jeden, takže... O, je tu týpek. To budem si rýchle. Je tu ešte ďalší tuto. Šovíčko. A inak keď je to... Hotel. Mám si veľké bandáže. Inak tí niektorí profesionáli si vymieňajú takto za epiky a rarky si vymieňajú a tak. Počkaj. A tá dodávka tam, tá je... Dobre, zatiaľ sme toto trošku prekočili. Na 2 kg, inak ja som skoro domov, som mal len 5 žiadáčok. Inak táto socha, to som si ani minule sme tu boli, pamätá sa. Včera sme tu boli. A som si nevšimol, že má knír. Tu ešte jedna bedňa. Nie, ešte dve. Legendary táto. To si ich zaberiem. Tuto je stále teleport. Tak, keby sme aj padali z lietadla. Nie, asi neviem. Ja pôjdem do toho mesta, ja ho obídem, lebo v tom mestu ma furt zabijú takí typkovia. A mne zlý nápad chodiť. Že ale čo vám poradil, možno vás, že tam nezabijú, ale mňa tam vždycky zabijú inak. Teda kemp si tu hodili. Nie, tu nie. Podľa mňa
Budú tu mať exotiky veľký. Radšej to nebudem dávať pod seba, lebo ma to zabije. Neviem, myslím. Áno, lebo to dáva bomby. On to nedáva už tie, keď to odrazí hore. A mám lamu. To je tá klasická lama. Kámo, oni tu ešte sú tu tieto klasické lamy. To sú úplne iné. A tu sú také maličkosti, náboje tak. A pôjdem do tohoto. Pred nami je taká budova. Tam pôjdeme. To čo ma bolí krk vlastne? Neviem. Ale. Počkaj, kde sú tie krabice? Nad nami sú. Ježíš, záchody. Tak je tu. Tu je. To auto tu. Tu musí radšej musí na priestor. RPGčko. Musím to vymeniť za toto. Počkaj, ja sa nedostavím. Tam bojujú. Aj tuto. Tu sú blízko. Tuto sú. Málo HP. Ja polovicu nábojov som stratil, lebo som sa na neho nestal. Tak týpek mám použiť snajperku. A to vymením. Na čo to budem mať? O! To je snajper. Odkiaľ? Dole. Jak? Ja som sa aj zlakol. Ale to je pro hráč, toto aj vidieť. Dúfam, že ma počujete. Dobre. Počkaj. Dobre, zahráme si teraz Battle Royale. Potom League Royale a to bude všetko. Aby ste mi verili, je tu tento skin, ktorý som robil diel. No a tak je tu tam cenou, takže mám. Lady. Toto má toto. Potom mám toto. Dobre, už ideme do hry. Nestihol som vám ukázať všetky tance, takže ukážem vám ich potom. Ježiš, tento. Čau. Ahoj. Najlepší skin na svete. Kámo, tento. Pam, pam, pam. Najlepší skin na svete, kámo. Mohli si... Poď.
týpek to príjmul. Ježiš, tam tancuje, track dance. Asi budem padať na tú benzínku, ktorá je bez svietlu. Tam je tá benzínka. Dobre, padáme, dúfam, že sa mi tu... Asi tu mám ozvenu veľkú, keď... Podľa mňa tu mám ozvenu. Lebo nemám tie peny akustické, ktoré majú youtuberi. Ja mám len normálne izbu a žiadna akustická pena. Kto hrá Fortnite, tak stalo sa mu niekedy, že týpek sám zomrel, napríklad z líšky, alebo neviem, a sledoval akého iného týpka, napríklad vás. Keď sa vám to stalo, tak napíšte do komentárov, keď nie, tak nevadí, nebudem vás nútiť. No toto mi stačí brokovka, no tak. Idem tým smerom. Tam je krápika. Tam niečo svietila krápika. Sem pridali aj vietor. Normálne sú tu zvuky vietora. Vy to asi nepočujete, ale ja to počujem. Pardon. Toto je. Ma cez to okno. Tam je on čaká tam. Sem ide. Nie! Dobre, zahrám. Toto bude taký kratší diel. Teraz si zahráme Blizz Royale. Ukončíš toto video. A bude aj tretí diel, ale tam to vyjde pozajtra, alebo zajtra, neviem. A tam bude, viete čo? Tam bude, myslím, že tam budem jednu trénovaciu mapu robiť, čo som si našiel ako trénovaciu mapu. Nie, jednu mapu som si našiel, ktorá je dosť dobrá a bavila ma. Len sa mi asi vymazala, ak vidím. Odtiaľ to z týchto mojich. Nie, tu je táto 1v1. Toto je... A môžeme si ju zahrať toto samostatne, že... Dobre, necháme na potom Blizz Royale, zahráme si túto mapu. Je to publik. Hneď som tu ľudia, prepáčte, ale musím si odskočiť na chvíľu.
Takže hneď som tu. Už som tu, ľudia. Dobre, sme tu. Ježiš! Come on. Ježiš! Ľudia, to je silné. On sa používa ten meč. Ale ľudia, toto vieš aj jeden secret zadať. Ale ten teraz ja neviem. Ani ho nebudem skúšať. Ježiš, to Bombardiro je silný. Ľudia, pri tejto hre sa zvykávam naštvať, ale nie až takto. Tam je. Dobre, ľudia. Takto, že sa vie utekať. Pekne mu toto zničíme, ľudia. Dobre, ľudia. Takže s touto hrou práve končíme. Ahojte. Zajtra asi vyjde diel, asi neviem. Proste neviem, či vyjde diel. Tak ahojte.